27. do 31. augusta 2012 sme sa zúčastnili na detskom biblickom tábore v Striebornici, asi 150 km severovýchodne od Bratislavy. Na tomto tábore sa zúčastnilo spolu 18 detí z Čiech a Slovenska vo veku od 7 do 15 rokov a 5 detí nižšieho veku, ktoré sa aktívne nezapojili do programu. Okrem detí boli na tomto podujatí prítomní 17 dospelí, ktorí sa starali o správny a ničím nerušený priebeh tábora. Dejiny tábora siahajú do roku 2005, kedy prvý takýto tábor usporiadali v Čechách dve sestry, ktoré sa aj takto chceli postarať o svoje deti. Keď sa tieto dve sestry so svojimi rodinami presťahovali na Slovensko, prebiehal letný tábor v Bratislave. Počas týchto táborov sa deti venovali témam, ktoré boli založené na príbehoch zo Starého zákona. Praise the Lord. Praise the Lord. V roku 2012 sme našich 10 lekcií zamerali na udalosti z 1. a 2. knihy Samuelovej, pričom spoločnou témou bolo Božia zvrchovanosť a ľudská spolupráca majú za výsledok uskutočnenie Božieho zámeru. Tohtoročný tábor zároveň predstavuje aj úplne nový krok v starostlivosti o deti z Čiech a zo Slovenska. Počas minulých rokov prebiehal tábor z väčšej časti v anglickom jazyku a o jeho organizáciu a priebeh sa starali už spomínané dve sestry. Tento rok však ich bremeno prevzali iní. Pri prednášaní lekcií sa striedali 3 bratia a 1 sestra. Ďalší 2 mladí študenti a 1 študentka slúžili počas tábora ako tímoví vedúci 3 tímov. Jeremiáš 10:10a. Ale Hospodin je pravý Boh, on je živý Boh a večný kráľ. Ako vedúci tímov deťom pomáhali zapojiť sa do spevu piesní, do tvorivej činnosti a samozrejme do poobedňajších aktivít. Mládenček Samuel spolupracoval s Božou zvrchovanosťou. Žil a učil sa v chráme, spolu s télým zvláštnym chlapcom bol. Chlapček rástol stále viacej v obľúbe u Boha i ľudí. Hlavnou vecou bolo to, že mal počúvať. Jednej noci, keď bol v chráme Hospodina, Pán ho zavolal. Samuel stál, myslel, že je to Eli, preto tu som povedal. Keď Eli spoznal, že je to Pán, poučil ho, čo povedať. Hovor, Páne, služobník tvoj ťa počúva. Ako mladí, ktorí milujú Pána, chcú s ním spolupracovať. Začnime poslúchať rodičov a učiteľov, počúvajme, čo vravia nám. Vtedy, keď k nám príde hovoriť Pán, budeme schopní povedať. Hovor, Páne, služobník tvoj ťa počúva. Hovor, Páne, služobník tvoj ťa počúva.
Služba mnohých ďalších svätých zostala skrytá, tak ako služba sestier, ktoré každý deň pripravovali raňajky a poobednejšie občerstvenie, služba brata, ktorý vytlačil všetky pracovné zošity a certifikáty, ktoré deti dostali, ako aj služba iného brata, ktorý preložil všetky detské piesne do slovenčiny, vďaka čomu sa deti zapojili do spevu ešte aktívnejšie ako počas minulých rokov. Veľmi nás potešilo, že sa až toľkí z nás mohli zapojiť a pomôcť, aby bol tento tábor nezabudnutelným zážitkom pre všetky deti. Každé ráno, keď sa slúžiaci a rodičia spoločne modlili, mohli sme vnímať Pánovo požehnanie a zaopatrenie. Naďalej sa modlíme, aby sa Pán prostredníctvom svätých pastiersky postaral o všetkých týchto mladých ľudí a zdokonalil ich tak, aby boli osožnými nádobami pre Pánovo svedectvo v týchto krajinách. Amen.